O mano te convocou, então vem sentar com o popô. O mano te convocou, então vem sentar com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Dobre, tak čauko. Sme na takej amatérskej súťaži. Dnešný vlog bude taký súťaživý. Je to v Novej Vsi a je to taká amatérska len súťaž tlaku. Sme tu s bratrancami. Tu je jeden, tam v merči mojom a druhý dade z Mizolu. Takže dneska budete mať videá z našich tlakov, ako nám to išlo. Dúfam, že sa dáko aspoň umiestnime, také miesta budú. Čauko zatiaľ. Dobre, správame mordel! Podporíme kána, hej! Dobrá! Podporíme kána, Ďuďo! Dawaj! Dalej! Dobra! Ricordi! Dobre, dentro! Marek! Oi! Vamos buscar o troco! Marek Kalvar!
Takže už je, dá sa povedať, skoro po súťaži, ale možno budú také rozstrely. Tak Marek ide s jedným chlapcom rovnako a idú zo 60 kg, že kto spraví viac. Takže prvý vyhral chlapec, lebo išli kameň, papier, nožnice, tak Marek má teraz šancu ho prekonať, lebo keď on dá napríklad 20, tak Marek môže spraviť, vie, že viac. Takže ideme na to. Marek musí dať čo najviac, aby vyhral. Dobre, takže ide Marek. Rozcvička. Poďme, Marek. Dýchaj hlavne. Oj, dávaj. Poď. Dávaj. Poď. Máš 30. Poď. 30. Poďme ešte! 32. Poďme. To nič. 33. Poďme. 34. 50 musíš. Poďme. 35. Poďme. Keď nedáš 50, nejdeš domov. 36. To je ono. 36. Dobre, nejdeš domov, nedal si 50. No poď. 3, 2, tak, no. 3, 2, 1. Mika, piči s tebou. Mám náladu aspoň. Hudba. Nič. Určite Halgatov. Dáme im dole, myšie, či? Tak podá mi ho, tak nebudú. Pravda, že. Povedz, kedy? Toto si mi spravil video? Poďme. Dýchaj. Poďme. Poď. Teba lepšie. Poď. Poď, daj do toho všetko. Poď. A teraz záber. Bum. Raz. Poď. Ideš. Poď. Poď ešte 3. Poď ešte. Nič, poďme. Páda. Poď. Nádych. Musíš ešte 3. Nádych hlboký. Poď. Dobrá. Dobre, Dal. No dobre, počkaj, nevidím nič. Daj si oči. Nemáš oči? Nemá oči, bez očivý. Vypral sa, hore. To je tempo. Výborne, joj. Dýchaj, len dýchaj. Tempo udržávaj. Poď.
ten. Drž ten. Dýchaj. Máš na to. Pome. Poď. Ešte. Poď. Poď, dávaj. 40, stačí. Máš 40. Pome. Degeš. Ešte 3. Ešte. Ešte 2. Ešte máš. Ešte máš. Poď ešte jedno. Zaber. Riadne. Poď. Ešte. Zle si dal hore. Tak čauko, už je koniec súťaží, dali sme si ešte gulášik, kvôli tomu sme aj išli, ale nesrandujem. Takže mali sme po konci tej súťaže ešte taký rozstrel. Prv išiel Marek, on mal s jedným chlapcom o 4. miesto vlastne, lebo mali akože rovnaké váhy, ešte aj prvý pokus, aj druhý, aj tretí. Tak mali rozstrel, že 60 kg, kto dá viackrát. Chlapec išiel prvý, dal 30 dačo, 33 a Marek dal koľko? 39. Tak Marek vyhral to 3. miesto, lebo dal viac opakovaní, či 4. pardon. A potom ešte bol rozstrel medzi mnou a Andrejom. No a ja som išiel prvý, ja som dal 39 alebo 40 asi a Aďo dal asi 45, takže vyhral on 3. miesto. Takže ja som sa kvôli tomu neumiestnil, ale umiestnil sa on. Ale akože náš tým sa tým akože umiestnil, lebo aj on vyhral, aj Marek, aj Aďo majú 3. 4. miesto, dačo vyhrali, poháre, také ceny. Takže som spokojný za nich, že som ich donútil na to. Takže ďakujeme vám a čaute.